Vážení fanúškovia, na Andy TV vás opäť víta komentátor Andy na ďalšom zápase Česko-Slovensko NHL 15 v hre NHL práve Česky v roku 2017 na kvalifikáciu na majstrovstvá. Momentálne je to v druhom štúdiu v obývačke a musel som tam presťahovať počítač a všetko. OK, sa trocha predlžuje, ešte nezačal a jak má byť po 10 minútových honík, tak tam bude možno aj trošku väčšia reklamná pauza, ktorú vy neuvidíte, ale ja budem musieť počas nej odbehnúť preč. Takže tak. Dneska som hovoril, utkajú sa Česko a Slovensko, stávok bolo podaných 1 000 000, ale všetky zadarmo. Platené ani jedna, tak to znamená, že asi keď aj vyhrá jedna z týchto dvoch krajín, že stejne z tých stávok je hovno. Teraz je možno počuť lepšie ony, lebo je to na lepšej ploche, na lepšom plošnom obraze. A nahrávam to preto tak, lebo ešte bude zostri, ktorý si budete môcť pozrieť aj v 3D na YouTube. Ten jeden tak mám. Takže stri. No, tak vítam vás pri hokeji a bohužiaľ omlúvam sa, trošku nám seká prenos, hráme z Bratislavy a dnes sa to prenáša cez naše prenášadlá. No, počujem aj ja hymnu, lebo bohužiaľ tentokrát sa nedalo dať slúchatka. Jediná možnosť, jak ich napojiť, je cez televízor. No, momentálne Ondrej Povec hrá za Česko a za Slovensko bude ako vždy Jaroslav Halák. Zostali sme z režie pauzu. Asi viem prečo, na vyriešenie zvukového problému v prenose. Tak nech robím, čo robím, ale asi nejako extra to nepomôže. Jedine, že vypnúť zvuk na televízii a to by nebolo bohe čo. No tak, prišli sme v tej rýchlosti o puk. A je to bohužiaľ vedľa, čo sa nečudujeme. Dúfam, že všetko funguje, lebo padol mikrofón v štúdiu. A tým, že ho máme len jeden, tak je to v keli. Pokračujeme, Chára má puk, strieľa proti Čechom a ide v momentálnej blízkosti. Vypadol nám záznam, to sa nemá byť, čo? Ale vidím to na druhej obrazovke. A ide na vec a strieľa je tam vedľa, dostal sa do rúk Českej republiky. Toto nám nesadne, prečo nám vypadol obraz? Prečo nám vypadol zrovna obraz počas prenosu? Musíme reštartovať detekátor. No, sme späť. Dúfam, že sa to nezopakuje, lebo to bola nepríjemná časť. No, našťastie gólu sa zabránilo od českých útočníkov, ale čo asi českých fanúšikov nepoteší. A zase to vypadlo, ale bohužiaľ Jágr sa dal nahovoriť na tento zápas. A je tam gól od českej strany! No, ale bohužiaľ za zmenu tohto prenosu je to divné. Pokladáme tým, že signál asi ruší Andrej Daňko, lebo neznáša Čechov a tým pádom kazí zápas slovenským hráčom, čo nespravil dobrú a správnu voľbu.
Jets have broken the scoreless tie early. No tak, zase sa dostal do českým útočníkom puk do rúk. Pokračujú, Slováci sa majú problém dostať puku. A výborný Halák! Smieril tam a dostal puk do rúk. Momentálne, keď nám vypadáva obraz, to není boh vie čo. Zas nám vypadol obraz, ale vidím cez druhú obrazovku. Výborný rozstrel. Višňovský má puk. Višňovský skoruje, približuje, dáva, strieľa a skoro by bol gol, ale bohužiaľ vedľa a dostal sa českým reprezentantom do rúk. Takýto zápas asi Slovensko nemá šancu uhrať. Uvidíme, Višňovský dostal puk do rúk. Višňovský, strieľa a vedľa, bohužiaľ mieril na bránu, ale netrafil. Sekera. Dostal sa k českému krajčímu. Jurčina. Sledujem to na monitore, lebo není, lebo vypadáva furt ten obraz na televízii. No, Višňovský má puk. Strieľa. Je tam gól! Prvý od slovenských hráčov! Ale neuznaný. Čo nechápeme prečo, lebo žiaden offside som ja na monitore nezaznamenal, ale keď ho videl rozhodca, tak je. Momentálne Chára. Nadbehnú gól. Bohužiaľ nie je vedľa. To bude napínavých 10 minút tohto hokejového zápasu. A je tam gól od českých hráčov. Takže 2-0, Slovensko nemá šancu dnešný zápas vyhrať. A bohužiaľ je to z toho dôvodu, že nám furt vypadáva obrazovka a nevidíme zápas. Takže aj hráči sa o to menej snažia, lebo ich nevidia slovenskí fanúšikovia. Tak ale my držíme aj Čechom, takže je to jedno. Hrám za Slováky. Ale stavili sme na Slovensko, takže to jedno není, aj tak sú tie stavky bezplatné. Takže Chára dostal puk. Chára sa snaží. Snaží sa z toho vykľúčkovať, je to tam. No, český reprezentant dostal puk do rúk. Vidím to už aj na televízori. Barčerov, Mesa a Roš. Neviem, ako vidíte vy, ale keď vám seká prenos, tak je to tak. Tak bohužiaľ. A zase dostali sme gól od českej strany. Čo ma akože mrzí, ale keď to vidím na druhej obrazovke, tak to znamená, že prenos je priamy. Žáver Media to zaznamenáva, len televízor, že mne blbne signál tohto PlayStationového zápasu. Takže 3-0 Česko vyhráva nad Slovenskom, takže českí fanúšikovia môžete byť radi. To vám stojí za like Slovákom, no bohužiaľ sa obávam, že od slovenskej strany dostaneme viac dislajkov, jak lajkov. Ale Višňovský má puk. Skoruje. A skoro by tam bol, ale dostal sa. Výborný Češi. Čo, neviem, komu mám držať. Som v takej situácii v komentátorstve, že neviem, komu mám držať. Keď budem držať Čechom, tak aspoň sa pomstím Andrejovi Daňkovi. Aha, za RegioJet, hej. A keď budem držať našim, tak aspoň podporím Matoviča. Tak som zvedavý, uvidíme. Tak ideme na vec. Slovensko skóruje. Skóruje. Aj Procházku, ne len Matoviča. Toho musíme podporiť. Ďalšia vec. Bránka vedľa. Našťastie sa českým útočníkom nepodarilo dať gól. Režia nám to zaznamenáva, ale bohužiaľ v zápase vypadáva nám signál a za to sa omlúvame, ale keď vy to vidíte dobre, tak je to v poriadku. Má puk slovenská reprezentačná strana. Mierí na bránu. A je to bohužiaľ vedľa. Dostal sa puk českým hráčom. Chára. Je to 3-0. Na to, že hráme v Bratislave, je to ostuda. Jurčo sa dostal v puku. Mierí na bránu. Ale bohužiaľ vedľa. A dostal zase naspäť puk.
Je na mieste a padá, bohužiaľ vedľa, Radejovič. Mierí na bránu, ale bohužiaľ vedľa. Smola. Dražších reprezentantov, lebo oni došli akurát, nevedeli, že dneska bude zápas, mal byť včera okolo tretej. Dneska mal byť o jednej a furt sa predlžuje, tak sú vyčerpaní. Už majú len 8 necelých minút na to, aby stihli dať aspoň jeden jediný gól. Dávajú, snažia sa, ale bohužiaľ zase je vedľa brány a zase je v rukách českých reprezentantov. A Višňovský, Mesároš, a je tam gól z českej strany! Češi, kričte gól! Gól! Ja fakt neviem, komu mám teraz držať v tomto smere. Ja som Slovák, mal by som držať teoreticky Slovákom, ale Češi vyhrávajú. Takže... asi bude ešte udržať už Čechov, ja nevím. Toto teda sme nedostali dobrý ako zápas na natáčanie, lebo česká strana sa snaží. Ja už viem, prečo LG na to telka nechce zaznamenávať teraz. Veru, by som to ani ja nezaznamenal byť televízorom, keď zrazu vidím, že česká strana dáva viac gólov, jak tá slovenská. Keď som ešte telkač kúpený na Slovensku, pravda. No poď, sme na vec. Sekera sa snaží zobrať Čechom puk, ale tam je automatický Jagr. Tatar sa snaží. Tatar má puk a mierí na bránu. Ale bohužiaľ vedľa, dostal sa do rúk českej strane. To nemajú šancu uhrať Slováci. Je to možné? Na to, jak si počínali v minulom zápase s Dánskom, je to dosť neteoretické. A teraz sa mal byť najprv zápas plánovaný bol s Rakúšanmi a hneď minulý týždeň to zmenili sme na Česko. Asi sme vedeli prečo, lebo sme vedeli, že asi prehrajú nad Čechmi, ale tak... snažia sa, 33, Sekera, Jagr sa snažil dať gól, ale vedľa, čo sa stalo? Náš Jagr nedal gól. Čo? To si robí se mne prdel? No poď. A je tam Višňovský. Asi dneska bude znieť hymna, kde domov môj. Zeme Česká. Kedy si bratia dneska rivali a vyhráva Česko nad Slovenskom 4-0. Chára sa snaží z Marčina, ajajaj, Paník, ale asi moc sa ne... ale no, Slováci a favľujú Čecha? To som ešte nevidel. To vidím prvýkrát v histórii slovenského hokeju. To si robí so mňa. Snažia sa mieria na bránu, ale bohužiaľ puk myšiel mimo bránu a šikovní Češi, Jurčo sa snažil. Puk odstrelil ďalšiemu slovenskému reprezentantovi, 68, neviem kto je u nás. V Čechách je to Jagr. No, ide sa na vec. A Plavec výborný chytil slovenský útočný gól. No vidím, že Slováci dnešný hokej na to, že sa hrá v Bratislave nevyhrajú, to bude ostuda. Hráme doma, no. My sme vedeli, prečo chceme tento zápas presunúť do Prahy, ale teoreticky sme s tým nesúhlasili a s tým česká strana chcela ohrať na Slovensku. Z jedného dôvodu chceli sa odviesť biznise RegioJetu cez Brno do Bratislavy. Tak sme im sen splnili a... že Češi chceli vyskúšať RegioJet cez Brno, sa čudujem, keby aj naši... hráči ho vyskúšali, by nebolo nič zlé. Prečo ich prepravujeme vlakom? No tak jediný dôvod prečo, aby ste mali videá. To je všetko. A aby tu rýchlejšie boli. Mesároš, Chára. Strieľa na bránu a je to vedľa. Má zase puk. Snaží sa mieriť z diaľky, ale to bohužiaľ to bolo jasné, že bude vedľa. Ja vidím, že zápas tento Slováci nemajú šancu uhrať. Neexistuje, aby Slováci uhrali tento dnešný zápas. To... česká strana má určite zacielované víťazstvo. Prvýkrát na Andy TV budú mať Slováci prehru. Lebo už je tu momentálne štvrtý gól a končí tretina a my sa uvidíme po malej reklamnej prestávke. Takže zdar.
máme, pokračujeme ďalej v hokeji a momentálne ste mohli vidieť aj reklamy nové na novú sériu z Eurotracku, dokonca aj, že VTLS-ko bude pokračovať po veľkej noci všetko, že jo. V stredu ohľadom Sony Vegasu nevyšlo video, ale vyjde budúcu stredu. Momentálne sme pri hokeji, tak sa nemôžeme tomu venovať, telka nám vypadávajú furt zábery. Ale Chára má kotúč v ruke, no tam zase nevidím, vidím ho na monitore. A dáva gól! Prvý gól od slovenskej strany! Není možné! Gól! Gól! Slovensko skoruje 1-4. Čo znamená, že ešte má čo dobiehať. Ale keď Slováci dajú jeden gól, tak ich dajú aj 5. Takže sme zvedaví. Kam dopadne ďalší gól? Chára dostal kotúč do svojej rúk. A dáva strieľa na bránu, ale bohužiaľ je to vedľa, dostalo sa to do rúk českej reprezentačnej strany. Radejovič šikovne mieril na one, ale dostalo sa to do rúk šikovného reprezentanta českej strany. Jagr! Ale on gól nedal, myslel som si, že dá. Takže výborný Halák! Halák zachránil strelu od Jagra, čo znamená, že je to len dobré číslo. Česká reprezentačná strana zúri, že ani ich poní, že akože si ho zavolali, je vidieť, že proste Jagr už stárne. No, Tatár, neviem, čo sa deje, keď hráte s Čechmi, ste nejaký dosraný, čo sa ich bojíte. A Češi sa vás neboja, tak by ste mali viac rondiť Slováci, snažte sa. Bude vidieť vašu nešikovnosť. Jasné, my Slováci sme debili a Češi múdrejší, preto. Je to tam, ale Sekera zachytil kotúč. Prihráva Hanzušovi. Unikátna strela. Smieril na bránu, ale bohužiaľ sa mu vyšmykol puk a dostal sa českej reprezentácie do rúk. A takmer by bol gól, ale je to vedľa. Jurčo má puk. Jurčo sa snaží, nestrieľa, aj keby mal. Jagr ide z hokejkov, ale sa vyhol Jagrovi. A bohužiaľ, bude sa vádzovať. Vyzerá to na offside. Česká strana, máte sa čo tešiť zatiaľ. Sa môžete tešiť, vyhrávate tento zápas. Českí fanúšici, sa môžete tešiť. Ale Chára má puk. Čo znamená, že keď on má Zdeno Chára, že tam bude, ale není tam. Snažil sa a dostal sa predsa tam, kde sme si mysleli, do rúk českej reprezentačnej strany. Takže, že by to bol len jeden gól pre slovenskú stranu, to je ostuda. Branák, Chára, Mesároš, Chára, Zdelický, výborný Halák, unikátny zásah. To není možné. Dneska sa nejako tí hokejisti nebijú, ale možno, že sa ešte potlčú. Ešte nemôžeme povedať, ešte není koniec zápasu. No tak sme zvedaví. Ja, že YouTube-ové reklamy tiež budú tak medzi, v tých reklamných pauzách medzi tretinami. Teraz sa rozstreluje. Sekera dostal puk, šikovný. Andrej, Sekera. No, strelil na bránu, ale to bohužiaľ vedľa. Puk majú česká strana, ale dostane sa do rúk Slovákov? Asi nie. Predpokladám, že to len preťahuje celú tretinu. Ešte majú 13 minút, necelých, na to, aby dosiahli Slováci gól a iba ľad sa práši nad našimi reprezentantami aj nad Čechmi a nič. Strieľajú, ale bohužiaľ je to vedľa. Mesár Hossa. A vynikajúci Tomáš Tatár. Strieľa, ale to bohužiaľ vedľa Hanzuš. Tatár. Ale Plakvec dostal puk. Puku sa dostal výborný Jagr. Prečo chválim Čecha? Lebo je to Jagr, to môžem chváliť, koľko chcem. Za to ma Češi nevybijú. Ani Slováci. A poďme, Mesároš. Bohužiaľ, Česi mohli dať 5. gól, ale vedľa. Slovenská strana sa snaží a je to vedľa. A Jurčo
Snaží sa trafiť gól, ale bolo to vedľa a dostal sa do českej reprezentácie. Čikolni číslo 2. Hej, prečo máš číslo moje kamarátky? Chceš bitku? Ja ti dám takú dvojku, ty. Dres. A počkaj, 13 má puk a mierí. No bohužiaľ do ľadu, to bola chyba. Možno ono by sa to nestalo len. No takmer gól, ale našťastie vedľa, aj keď bol za bránkovú čiaru. Ja som to videl. Ale nevideli to oni, bohužiaľ to vidíme len tuto na telke, už úplne zas vypadol signál. Takže tak. Jurčo. A je tam 5. gól od českej strany! Momentálne čas reštartovať televízor. Tak ale ono to nahráva prenos z toho PlayStationu a ne z oného, z telky. Takže je to výborný zásah. Českej strany je tam 5-1, vyhrávajú nad Slovenskom. Výborný Češi, výborný. Akože, prečo chválim českú stranu? Lebo chcem nasrať Andreja Danka a chcem, aby vypadol z politiky, takže tak. My sme Čechoslováci aj budeme. A chceme byť. Takže je tam skoro gól 68-ky. Oooo, to vedľa, ale nie, ja som si ani nevšimol, že zobrali Češi puk do svojich rúk. Zaujímavé. A je tam 6. Prečo držím Čechom? Telka sa reštartovala medzi tým a zápas pokračuje. Nebol žiaden prestrík, ak by mal byť. Počujete anglický záznam, ktorý hneď skončí, lebo je tu náš dubbing. Ktorý ja uvidím, vypočujem si až na onom pri rentrii. A vy skoro jak v sobotu tento zápas neuvidíte, skôr jak v sobotu. K veľkej noci bude ešte jeden zápas, taký predveľkonočný. A to by mal byť teoretický zápas. Je tam 7. gól z českej strany. Slováckom sa nejako dneska nedarí. Čiže je to tým, že im vypadáva ten obraz. Že ako keď vypadáva obrazovka, že akože nebudeme hrať. Niečom sa im nedarí, lenže ja vidím na monitore ten obraz, takže tým to nebude, takže... Mám tu dve obrazy, len ten jeden vypadáva. A to hrám na PS3, ako vždy. Na čo minšom by to hral? Takže mám ho, NHL-ko, má 17 puk. Dosť naťahuje zápas. Naťahuje... Dority offside! No, 26. Mesa Hanzuš rozstreluje. Višňovský dostal puk. Bol tam takmer faul a... Slovenská strela! Ale vedľa. Český faul. Od Slováka. Osa. Tatár, vynikajúci. Mierí na bránu, ale zás je to vedľa. Dostalo sa to, ja som to vedel, že to dojde k českému hráčovi. Bodaj by nie, keď je šikovný. Hanzuš, ale vedľa. Uóóó, dostalo sa tu Slováku, celkom sa nelúbi, že prehrávajú. Začínajú faulovať, o to je zaujímavejší zápas, možno bude aj bitka. Na to sa teším. Možno všetci by hovorili, že by som sa rád knápal. Ja nie, ja len rád kúkam bitku v telke, to tak býva. No, bude nejaký offside, že bude aj z bitku? No čo, bude nejaká bitka? Kde by sa nuli nebili? Juuuuj, chára. Úžasný chára má puk. A to je čo povediac. Ups. Chytá, je tam plavec, ochytil do Jurčo. Super. Dáva na bránu, ale bohužiaľ vedľa Hradejovič. A je tam, Jagr sa snaží zobrať mu puk. A je vedľa, 7. Jurčo.
Fridler, Zdilecký. Vorček. Kára. Mesa, Roš. Prihadzuje Tatarovi. Vynikajúce jeho tu dobieha Jagr. Ale Tatar je lepší ako Jagr, teoreticky. Prihadzuje, dáva do brány, ale vedľa. Sakra, už má len pár minút. To sa mi nepáči. Je tam 7-1. Celá kak. 7-1. Už som sa nejako vžil do toho športu, jak ozajcný chlap. A to by sa asi ľúbilo len Katke. Tak poďme na vec, je tu, puk pridávam, Tatár! Ale nie, zase tí Češi. A dobre, naserte Andreja Daňka, ja ho chcem nasrať, takže Češi, dajte ešte 20 gólov. Len, ja som stavil na Slovensko. Je tam gól! Je tam gól! Kto je autor ďalšieho gólu? Zdeno Chára, autor už dnes druhého gólu. No snáď nie. A ešte telka ho nezaznamenáva. Slovenský gól. Tuto mu strelila šupo do brány. Unikátna strela. Výborný. To je za lajk. No, ideme na vec. Višňovský. Tak dneska bude asi hrať Dedom of Mui, to vyzerá. No Višňovský nechytil dobre strelu, jak by mal, ale to vôbec nevadí. Teraz mám fakticky nepojazdný tým pádom počítač, keď mám z druhého štúdia a zase musíme reštartovať telku, lebo nedáva žiaden vstup signálu. Čo ja nechápem, ale Česká republika vyhrala druhú tretinu 7-2. Čo znamená, že po onom bude už vstup reštartu X. Takže strich. Vítam vás po reklamnej prestávke, ideme na zápas a som zvedavý. Ani na vecko som si neodbehol. Ono, sralu to, robíme celé kuse. Len trošku mám prestávky, hej. A vy tam máte reklamy, taká je pravda. No teraz vidím to na dvoch obrazovkách, zatiaľ nesekavo. Telka už funguje. Chára dostal znova puk do svojich vlastných rúk, čo je najlepšie, keď uvidím cez veľkoplošný obrazovka. Jurčo, dúfam, že mi to nevypadne. Smieria bránu, ale bohužiaľ vedľa. Sakra. A bude bitka, bude bitka, bitka, bitka. Bič. Škoda, ja by bol rád za bitku. Určite by to potešilo aj bratranca Ivana. Ten sa rád tlče v NHL-ku, že jo. Tak prečo ne? Aspoň bitku vyhrada, ale Jagr sa byť nepojde, to je celé. No poďme, takže Hanzuš. Chára. Vedla, ale majú zase Slováci puk, ale nie. A má zase Marian Hossa. Mierí na bránu, ale bohužiaľ ja už nevidím a už vidím. Na dvoch obrazovkách, dobre, to je v poriadku. Hanzuš, zase vypadáva obrazovka, nevieme, čo je vo veci. Plavec chytil puk, to znamená, je to tým obrazom, lebo minule bol v poriadku signál a všetko v poriadku, celý hokej šlapal. No, tak momentálne je prenos, takže Kopecký. Momentálne Kopecký je dobrý. Višňovský. Ľubo, Ľubo. Je vedľa. Ale takmer trafil bránu.
Trafil len vedľa, no. Bude bitka? Bude bitka? Ja chcem bitku vidieť. Nechcem sa napadať, ale chcem vidieť bitku. A zase bude sa musieť reštartovať televízor, lebo v momentálnej dobe Red Centrala pracuje, čo je všetko dobré. To sa mi ľúbi, že pracuje Red Centrala, ale musíme použiť aj telkáč pomaly. Mieri na bránu, ale je to vedľa. Vidím hokejový zápas. Kým vidím hokejový zápas na jednej telke, tak všetko je v pohode. Muty. No dobre, vy to aj tak počujete, takže ja to počuť nepotrebujem, ja to uvidím. Takže stejne ten hokej pre príze, jak aj vy na YouTube-ku. Takže... Je tam, bude tam gól! Vedľa. Takže prehrávame 7-2, čo je nelogické. A za Čechov, keď nám hovorí Češi, vyhrávame 7-2. Ste spokojní? Ja som spokojný aspoň za českú stranu. Aspoň jedných fanúšikov uspokojím týmto zápasom a tých druhých ne. No, tak Višňovský... Višňovský... Halák! Výborný! Zachytil 8. gól. No na Českú republiku ale nikto nestavil, ani dievčatá, čo je teoreticky. No to sme verili, že to vyhrajú Slováci, akože keď bude na môjom kanáli, ale ja som vedel, že to asi vyhrajú Češi, ale stavil som s babami, takže asi hádajte na koho, potom stavka pôjde a prehráme ju na Slovensko. Stavili sme 20-1, no a vidíme, že nič, ale to nevadí, to je vedľajšie, a mám puk! A tam bude asi trest, bude bitka, bitka! Trest píše. Češi budú hrať presilovku nad Slovenskom kvôli zhodenému brankárovi. Tak Češi, nepokazte si to, užite si presilovku. Tak Marcel Hossa? Nemal by byť Marian Hossa náhodou? Domy smrdí. No tak Češi, hráme presilovku nad Českom. Češ, za Čechov hovorím, hráme presilovku nad Slovenskom. Teda nad Slovenskom hráme presilovku, tak musíme ju využiť. Češ a za Slovákov, no musíme sa snažiť obrániť presilovú hru. Bohužiaľ. Hanzuš chytil puk, ešte je tam minúta presilovky. Je tam ale pomaly vedľa Sekera. Zobral puk do vlastných rúk. Plavec, Zdílecký. Keď sú tí hráči aj podobní, ja, tak problém brániť, ale to nevadí. Jop. Výborný Halák! Čo už inšie, keď zachytil. No bohužiaľ, máme Haláka, tak Češi nevyhráme asi presilovku, hej. A za Slovákov musím povedať, výborný Halák, obránili sme český gól. Neviem, akože nemôžem nadržať ani jednému, ani druhému týmu. A teraz to vyzerá, že nadržám Čechom. To nie je pravda. 14. zachytila správny oni. Režim, vypadol obraz. A zrovna keď mierí na bránu, keď to vidím na druhej obrazovke, na monitore, na telke to vypadlo. Vynikajúci faul! Puk zostal prázdny a kto ho zachytí než česká strana? No, bude bitka, asi nebude. Ajeje, bude asi ďalší trest. Nebude, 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 ale to vyzerá by na hakovanie. Mierí ale vedľa, ha, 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 ha. Kopecký má puk, oni sa snažia o bitku, by ma pobavili, ale tak reštart televízora je potrebný.
Wow! Výborný hokej je toto. No, Hanzuš ide sa rozstreľovať. Mesa Višňovský dostal puk do vlastných rúk. Predajíma ho Hanzušovi. A ten mierí na bránu, ale bohužiaľ je to vedľa a bude sa vhadzovať. Ani bitka nebude, škoda. Už len 7 minút a nebola bitka. No a budem smutný, že sa Češi so Slovákmi tam nepobili. No. Višňa. Mierí na bránu, ale vedľa, vedľa, vedľa. A Tatár. Tatár sa snaží o bitku. Je tam síce nejaký tip pre nich, ale Višňovský. Višňovský má super tendenciu k víťazstvu tohto hokeja. Ale bohužiaľ v tretej tretine už to je nereálne. Marian Hossa, ale skoroval vedra, vedľa. Super, Hanzuš, máš palec nahoru za ten oný výkon. Že si takmer zbil Čecha, ale Jágr by sa aj tak nešiel byť, tak máš smolu, lebo Jágr je... Lebo Jágr, keď sa ide byť, tak vždycky dostane na hubu, podobne ako ja. Preto sa nerad bijem. Wow! Pobijú sa nejaký... Kablec. Kablec, to je také trapné meno pre hokejistu, ale dobre. Wow, a bude bitka, bude bitka! Chceme bitku, my chceme bitku! My chceme bitku, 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 my chceme bitku. Nič. Žiadna bitka. Škoda. Už len 4 minúty a zase žiadna bitka. Toto snad není možné. V každom NHL-ku je bitka, v tomto nič. Ale bitka sa provokuje trojuholníkom, keby volá čo. No, tak teraz stlačím aj trojuholník na rýchlejší rozstrel. Ale môže sa stať vám, že keď máte nulý hokejisty, že sa vám začnú byť. Jak Ivanovi sa to stalo, že mi rozstreloval, že učil ma, jak sa rozstreluje a začali sa to. Takže to je... Sranda! Bude bitka? Nebude. Hokejisty idú. Slovensko sa snaží skórovať, len už má 2 minúty na to, aby dali 8 gólov a či to vyrovnajú. Áá, bude bitka asi. To vidím, ale není, není, není. Mierí na bránu, ale vedľa. Už sa chcú Slováci chnápať, to není dobré. Radšej bych to ukončil ten hokej už. Lebo Jágr sa, lebo tam sú takí hráči, že sa s nimi byť nepôjdu. Jágr sa byť nepôjde. Ale sú hovada proste, no. Je tam offside, že jo. Opot. Že sa netlčete. No ako Slováci sa usnažia o bitku, už im je to úplne jedno, lebo vedia, že zápas je prehratý a chcú potešiť slovenských fanúšikov aspoň jednou bitkou a nič. No ten zrazu zmizol, takže už je zase po bitke. Nič. Poď sa byť, poď. Ale on sa byť nejde, no. Je tam trest, takže Češi majú presilovku. Že by sa predlžovalo, akože ja vím, ale on sa snažil ako o bitku. Sa chce, za, ako chce zaujať Andrej Sekera, a to ty. A ty chceš zaujať publikum bitkou? Už sa nesnaží rozstreľovať, snaží sa provokovať bitku. Vraček. No už je koniec zápasu a bitka nebola, tak to nevadí.
Češi vyhrali 7-2, čo znamená, že unikátny zápas pre českú reprezentačnú stranu. Zas nás blbol televízor, ako vždy, keď to hovorím. A momentálne dokúkajte časť. Akože mala by zahrať teraz zimná, kde je domov môj, zemne Česká, kvítek môj. Ale vzhľadom na to, že sme slovenský kanál, takže čas, kde bude česká hymna na Slovensku hraná, bude zostrihnutá, takže tak. Slovenská hymna víťaza môže byť, ale Česku my nahrávať nemusíme. Takže tak, ale môžem vám ju zaspievať. Kde domov môj, kde domov môj, ale ne. Takže tak, takže strih. No a teraz vám povieme výsledky zápasu. Tak výsledky zápasu už poznáte z toho, že Česko prehralo, vyhralo nad Slovenskom 7-2. Slováci bohužiaľ doma prehrali. Češi 4 góly hodili v prvej tretine, v druhej tretine hodili 3 góly. 0 gólov Slováci, v druhej tretine 2 góly. A 0 gólov obi dve krajiny hodili v tretej tretine. Puk. Čo znamená, že tým pádom, jak je vyrovnanie po vstávkovej antitip? No tým, že nikto nestavil ani na Vetelesku, ani v Reálu, takže na Vetelesku vyhráva hráč Tonko 0125, vyhráva 20 tisíc dolárov od kanála, ale tých 20 tisíc dolárov mu bohužiaľ nemáme ako vyplatiť, keďže není to žiaden účet, že by ich mal. Takže tak, na Vetelesku nikto nestavil. Keby niekto stavil, on stavil nulovej hodnote, takže dostáva tým pádom nulu. A keby niekto tam stavil na ten účet, on zbiera totiž to. Čo sa nestalo, nikto nestavil na hokej, takže zostáva na Vetelesku samozrejme nula. Mimo Vetelesku v Reálu všetci sme podali nulové stávky v nulovej hodnote, čím tým pádom Andy Tips Sport nezarobilo ani 1 euro na stávke z daní DPH-čko sa musí samozrejme z toho tiež platiť, ale z nulovej hodnoty sa nemusí platiť, to je zadarmo. Takže tým pádom sme na tejto stávke nič nezarobili, hej, naša kancelária. Čo znamená, že keď sa nič nezarobilo v tej hodnote, aby sa dala daná výhra vyplatiť, tak nikto stávku, aj keď vyhral, niekto stavil na Českú republiku, nevyhral, a tým, že sme všetci stavili na Slovensko, tak nevyhral nikto ani v nulovej hodnote. Ale sme tipli na Českú republiku v prvej tretine, dve osoby trafili, že by mohli dať gól v prvej tretine 4 a v druhej 2 a v druhej 3 Anton a ešte Katka. Zhodou okolností sa trafili, aj keď sú len kamoši v tomto typovaní na Českú republiku, a na Slovenskú republiku typovali takisto 0 a ja som stavil na Slovensko celkovo, ale na počet gólov ne, iba na víťazstvo. Takže to je všetko. Ak sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment a majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a zdar akcíp. Se vás!